Vítajte u nového videa a teraz tu budem mať ochutnávku, tak tohto tu nemôžem vám ukázať, že čo je to za značku, lebo nie je to nič sponzorované, ale my ideme ochutnať takúto limitovanú edíciu. Nevolá sa tá značka limitovaná edícia nejak inak, ale to vám nepoviem, ale mohli ste si to všimnúť u minulého videa, minulého videa som tam cenzoroval, no tak to bolo preto, lebo nechcel som vám ukázať tú značku, lebo nebolo to sponzorované. A toto je s príchuťou Choco Kokos, takže ideme sa pustiť na ochutnávku. Takže my to ideme ochutnať. Som to trošku ochutnal ale ja vám teraz poviem. Chutí to dobre. Cíti tam aj kokos, aj čokoládu. A je to dobré, dávam tomu 10 z 10. A keď chcete ďalšie ochutnávky, no tak dávajte odber a like. Takže bolo všetko z tejto ochutnávky a keď sa vám toto video páčilo a chcete nejaký nápad na video nejaké, tak napíšte dole do komentáru.